Dobrý deň pre všetkým, vážený poslanecký zbor, vážená pani hlavná kontrolórka, pani zapisovateľka, pani spoluobčania, dovolte mi privítať vás na dnešnom poradí 17. rokovaní obecného zastupiteľstva. Tak ako vo väčšine prípadov, aj dnes sme v tom počte prítomní všetci poslanci, že môžem konštatovať, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Dovolte mi, aby som hneď prešiel bodu číslo 2, tým je schválenie programu rokovania, takže oboznámim vás s programom bod 1, otvorenie, bod 2, schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva, bod 3, určenie zastupiteľa overovateľa zapisnice, bod 4, schválenie návrhovej komisie, bod 5, kontrola prijatých uznesení, bod 6, prerokovanie žiadosti o umiestnenie a dodelenie súčasti verejnej elektronickej komunikačnej siete, bod 7, žiadosť Kataríny Koniarovej, o odpustenie paušálnych platieb za prevádzku školskej kuchyne za obdobie januára a februára 2021, bod číslo 8, informácia starostu obce, bod číslo 9, diskusia, bod číslo 10, návrh na prijatie uznesenia, bod 11. záver. Má niekto z poslancov na doplnenie tohto programu? Nemám na doplnenie tohto programu. Takže dávam hlasovať, ktoré za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva riadili týmto programom. Ďakujem jednomyselne programu schválený. Bodom číslo 3 je bod určenie zapisovateľa a overovateľa zapisnice. Za zapisovateľku pre dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva určujem pani Katarínu Picerijovú, za overovateľa zapisnice určujem pána poslanca inžiniera Jana Jankoviča a pána poslanca inžiniera Vladislava Helika. Bod číslo 4, voľba návrhovej komisie do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Želmíru Štefankovú a pána poslanca Jaromíra Kaspera. Má niekto iný návrh do návrhovej komisie? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za to, aby do návrhovej komisie pre dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva boli určení pani poslankyňa Želmíra Štefanková a pán poslanec Jaromír Kasper. Ďakujem. Jednomyselne schválená návrhová komisia. Bod číslo 5, kontrola prijatých uznesení. Uznesenie číslo 145/10/12/2020 bolo splnené. Týkalo sa schválenia programu rokovania obecného zastupiteľstva 10.12.2020. Ďalej uznesenie číslo 146/10/12/2020 takisto splnené, týkalo sa schválenia členov návrhovej komisie. Ďalej uznesenie číslo 147/10/12/2020 splnené, týkalo sa kontroly prijatých uznesení. Uznesenie číslo 148/10/12/2020 splnené, týkalo sa schválenia rozpočtového opatrenia. Ďalej uznesenie 149/10/12/2020. Toto uznesenie bolo len vzaté na vedomie, týkalo sa stanoviska hlavného kontrolóra alebo hlavnej kontrolórky, teda k rozpočtu obce Muránska Pavlúka na rok 2021 s výhľadom na roky 2022 až 2023. Ďalej uznesenie číslo 150/10/12/2020 takisto bolo splnené. Týkalo sa schválenia rozpočtu obce Muránska Pavlúka na rok 2021. Obec zabezpečuje chod obce v rámci tohto schváleného rozpočtu. Ďalej uznesenie číslo 151/10/12/2020 splnené. Týkalo sa plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na rok 2021. Ďalej uznesenie číslo 152/10/12/2020 splnené. Toto sa týkalo dodatku číslo 2 všeobecne záväzného nariadeniu číslo 1/2019 výške príspevku na čiastočnú náhradu úhradu parto nákladov škola a školské zariadenie zriadovateľskej pôsobnosti obce.
Ďalej uznesenie číslo 153, 10, 12, 2020, takisto bolo splnené. Týkalo sa dodatku číslo 3, všeobecne záväznému nariadeniu číslo 2, 2009, o miestnych daniach a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území obce Muránska Pahúka. Ďalej uznesenie číslo 154, 10, 12, 2020 bolo splnené. Týkalo sa schválenia rekonštrukcie mosta za vodou, ktorú sa vyjadrí v časti informácie starostu na tomto štádiu. Ďalej uznesenie číslo 155, 10, 12, 2020 splnené. Týkalo sa schválenia odpustenia nájmu za obecnú krčmu. To znamená, žiadosť, ktorá bola adresovaná obci, respektíve obecnému zastupiteľstvu od slečiny Jany Slavnejovej. Ďalej uznesenie číslo 156, 10, 12, 2020, takisto splnené. Týkalo sa schválenia uzatvorenia zmluvy s advokátskou kanceláriou doktora Michala Prešáka z Košíc. Ďalej uznesenie číslo 157, 10, 12, 2020. To bolo takisto len zaté na vedomie, toto uznesenie sa týkalo informácií starostu obce. A potom uznesenie číslo 158, 10, 12, 2020 takisto bolo splnené, týkalo sa schválenia návrhu uznesení z 16. zasadnutia alebo rokovania obecného zastupiteľstva. Takže toľko k prijatým alebo ku kontrole teda prijatých uznesení, ako teda boli splnené. A môžeme sa hneď presunúť na bod, alebo posunúť na bod číslo 6. Tým bodom je prerokovanie žiadosti o umiestnenie a zhotovenie súčasti verejnej elektronickej komunikačnej siete. Takže dovolím si vás poinformovať v krátkosti, o čom tu vlastne ide. Slovak Telekom v zastúpení projektantom firmou ZIRI TEM SRO zastúpení inžinier Ľubomír Frátry. Tam poslali súhlas s umiestnením a zhotovením súčasti verejnej elektronickej komunikačnej siete. O čo sa konkrétne jedná? Jedná sa o umiestnenie tzv. Transportného bodu alebo tzv. Tab bodu. Jedná sa o menšiu elektrickú rozvodňu, ktorá sa umiestňuje tam, kde nie je ešte vyvedená optika. Optický internet je v súčasnosti najmodernejší spôsob širokopásmeho pripojenia na internet. Umožňuje využívať prenosové rýchlosti 10 alebo 100 MB a vyznačuje sa vysokou stabilitou pripojenia. Hej. Je to vyvedenie z diaľkových kablov pre prípravu na budúce použitie do projektov, ktorých sa plánuje zapojiť na optiku celá lokalita, celá obec. Čiže z mojej strany napriek tejto dobe, kde je naozaj veľmi ťažko pracovať a kontaktovať sa s ľuďmi, bolo tu krátke pracovné stretnutie zorganizované za účasti tejto firmy a za moje účasti na obecnej parcele, pretože sa jednalo súhlas umiestnenie tejto skrinky na obecnej parcele. Konkrétne poviem, v akú parcelu sa jedná. Je to parcela registra E3030-101. Vlastníkom je obec Muránska Pahúka, preto to riešime, že sa teda k tomu vyjadrili, či áno alebo nie. Konkrétne a jednoducho povedané, je to malo by to byť umiestnené vedľa telekomunikačného stĺpa na začiatku obce. Smer oprava, do opravy, ako sa ide. Tam je ten telekomunikačný stĺp, je tam teda vlastne pozemok a na tom vedľa toho telekomunikačného stĺpa je malo byť umiestnené a to rozhodne. Bolo by povedané, že samozrejme jedná sa o perspektívu záležitosť. Výhodou je to, že v rámci toho optiky, v rámci tej optiky
obci dojde, by som povedal, viac menej k odkabľovaniu a zniženiu toho množstva kabeláže, ktoré momentálne má. A samozrejme aj tie iné dôvody, o ktorých som hovoril. Takže ešte raz, bol som na mieste s týmito zástupcami tejto firmy, takýmto spôsobom by to bolo odprezentované. Prosím, vyjadrite sa k tomu, či áno, či nie. Ešte raz opakujem, že je tam stôl, čiže v podstate ako vecné vremeno na tom obecnom pozemku je, a vedľa toho by mala byť umiestnená len nejaká taká menšia skrinka. Prosím, vyjadrite sa. Nikto nemá čo k tomu povedať. Takže, ak nemyslím, že som to absolútne dostatočne zdôvodnil, vysvetlil, dávam teda hlasovať, kto je za umiestnenie a zhotovenie súčasti verejnej elektronickej komunikačnej siete na pozemku obce, parcela číslo 3035/101 v takom rozsahu, ako som popísal. Takže to je za. Ďakujem. Všetci poslanci jednomyselne schválené. Dnes sa môžeme presunúť na bod číslo 7. Bodom 7 je žiadosť Kataríny Koniarovej. Tu Kataríny o odpustenie paušálnych platieb za prevádzku v školskej kuchyne za obdobie január až február 2021. Žiadosť nám bola doručená minulý týždeň, 4. Prečítam, žiadam odpustenie poplatkov, žiadam odpustenie paušálnych platieb na školskú kuchyňu za obdobie 01/2021, to znamená január 2021 až 02, to znamená február 2021 z dôvodu pandémie COVID-19. Myslím, že tu nie je o čom diskutovať, bo zase vysvetlím, čo asi viedlo túto firmu k takéto žiadosti. Asi viete dobre, že obecnú kuchyňu či jedálne teda sme uzatvorili 21.12, čiže pred Vianocami. Nasledovali sviatky, nasledovali prázdniny a bohužiaľ kvôli covidu, kvôli opatreniam, ktoré pretrvávajú dodnes, sa nám prevádzku tejto školskej kuchyne nepodarilo spustiť na novo. To znamená, že tá kuchyňa nie je teda v prevádzke. Chcem podotknúť, že táto firma na mesačne v zmysle zmluvy za energie platí 225 eur. Je logické, že pokiaľ sa tu nevarí, že sa nepoužíva elektrina, že sa nepoužíva plyn a nepoužíva sa voda, tak je logické, že asi takúto žiadosť si dali. Takže asi to. Takisto, nech sa páči, vyjadrite sa k tomuto bodu. Čiže tam za 2 mesiace. Za 2 mesiace. To znamená, že v marci, čo? Keď sa, treba, že by sa otvorila škôlka, alebo škola vlastne, tak by prišli. Mají tým pádom, alebo? Dobrá otázka tiež, samozrejme, že január, február sú jasné mesiace, lebo tam sa nefungovalo, v tej kuchyni sa nevarilo. Marec nám beží. Čo bude o týždeň alebo o dva, neviem. Samozrejme, marec budeme riešiť. Takisto počas celého marca sa tu nebude variť, tak možno, že takisto budú postupovať, že budú si opätovnú žiadosť za marec. Hej. Ak sa spustí prevádzka, dajme tomu, ja neviem, od 20. marca, tak asi to bude vyriešené. Ale je ťažko predpovedať, čo bude. No, ale tiež si myslím, že by sme to mali ošetriť nejako tak, aby aj marec bol v tom zahrnutý, aby sme sa k tomu mesiac nevracali zase. Lebo tie podmienky sa nezmenia. Súhlasí za tie dva mesiace, s tým, že nebudú marce variť, tak aj marec im odpustil, lebo zbytočne zase to žiadosti tu písať. Takže zase, kde je napísané, že budú variť v apríli. Vieš. Tak do začiatia varenia, hej, najmä tomu, alebo do začiatka spustenia prevádzky. Tam je podmienka, že môžu začať len vtedy, keď sa odmorí škola, alebo môžu variť aj pred
pochodcu teda kontemplovať. No, to je už kontemplovať, neviadzenie ten život. Alebo... Áno, tak ako povedal pán poslanec, to je to školská plnia, ale samozrejme, pokiaľ by bolo treba, tak, ale pokiaľ by sa dalo, pokiaľ by situácia umožnila, tak by tá prevádzka kuchyne bola bez chodu školského zariadenia možno prevádzka. Bohužiaľ je situácia, aká je, to znamená, že je sa veľmi ťažké v tom vyjadriť, kedy sa to spustí, či sa to spustí o týždeň, alebo sa to spustí o mesiac. Ale zase jednu vec, nechcem byť dogmatý, tak a neriešiť veci možno tak, ako to navrhujete, ale pokiaľ je žiadosť formulovaná tak, že žiadajú o odpustenie paušálnych platieb za 2 mesiace, tak my nemôžeme prijať uznesenie, že riešime odpustenie nájmu aj za marec. Ešte raz, sme dnes je len 8. marca a nevieme, čo bude. Hej. Takže... Tiež myslím, že nie je problém. Myslím, že ani viel však. Až tiež si myslím, že nie je problém, aby si oni dali na novo žiadosť, povedzme, o mesiac alebo o dva, hej? Určite. Pokiaľ nebudú variť. Takže... Jednajme teraz o tej žiadosti, ktorú si dali a... Potom sa bude riešiť ďalej. Ja sa si tomu spravujem vrátiť včasné informácie starostovci, kde vysedli trošku a tým spôsobom nepozastavili, prečo sa pozastavilo aj zabezpečenie strany pre dôchodcov a tak ďalej. Ale môj teda návrh je len reagovať na tak formulovanú žiadosť, akú máme na stole. Pretože by sme riešili niečo, čo je ešte nedohľadné. Takže ak nikto tomu viac nemá, tak dám vám hlasovať. To je za odpustenie paušálnych platieb za prevádzku v školskej kuchyne za obdobie január až február 2021. Ďakujem všetci poslanci jednomyselne tu za odpustenie týchto paušálnych platieb. Pokračujeme bodom číslo 8, informácie starostu obce. Takže skúsim vás poinformovať to, čo sa podarilo vašim, nepodarilo urobiť za obdobie od posledného stretnutia, respektíve začiatku roka. Bohužiaľ, zase musím začať takou informáciou, ktorá naozaj ovplyvňuje negatívnym spôsobom životy nás všetkých, nie len na Slovensku, ale v celom svete, a to je pandémia COVID-19. Nový rok sme začali núdzovým stavom a ďalšími opatreniami, ktoré vlastne pretrvávajú do dnes. Má to samozrejme negatívny dopad na prácu ako takú, samozrejme na prácu a činnosť obecného úradu, na rozvoj obce, na organizovanie rôznych akcií, či už kultúrno-spoločenského charakteru, alebo ja neviem, akýchkoľvek iných akcií. Je to fakt a je to neoškriviteľný fakt. Aj napriek tomu, samozrejme, život musí bežať ďalej a veci sa musia plniť a riešiť, o to sa samozrejme snaží. Od 23. januára v podstate do 6. marca s výnimkou jedného víkendu a to víkend 27. a 28. 2. Každý víkend obec testovala občanov antigenovými testami, ale to je takú informáciu. Môžem vám spomenúť, že za túto dobu bolo spolu otestovaných 2222 osôb. To je veľmi zaujímavé číslo. Na našom odbernom mieste tu v Moravskej Lehovke. Samozrejme, že v tomto počte sú zarátaní aj občania, ktorí nám hlavne počas tých prvých testovaní prichádzali aj z okolitých miest či obcí, potom sme sa to na istom momente snažili nejakým spôsobom zastaviť, pretože nám to do istej miery skreslovalo pozitivitu tých testovaných. Malo to vplyv na
organizáciu a bezprevodový priemer testovania, pretože tí občania sa tu miešali a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Myslím, že nemusím tu ďalej rozvádzať. Takže sme tu trošku potom obmedzili len pre občanov, ktoré sme len pre občanov s trvalým rekordným pobytom. Treba veriť, že táto situácia sa stabilizuje, že bude to lepšie a že z pandémie sa čím skôr dostaneme a začneme žiť normálnejší život. Ako som povedal, že veci sa snažíme riešiť a zabezpečovať v rámci tých opatrení, ktoré sú. Takže to ďalšou vecou, ktorú by som chcel spomenúť, je, že sme riešili na poslednom rokovaní obecného zastupiteľstva, sme schvaľovali rekonštrukciu mosta za Vodou. Mám v podstate všetky súhlasy dotknutých inštitúcií tejto rekonštrukcii, respektive sanácie tohto mosta. Čiže v najbližších dňoch môže začať proces obstarávania a následne, ak sa obstará, respektive vysúťaží dodávateľ, pristúpime k uzavretiu zmluvy s týmto dodávateľom, respektíve realizátorom stavby a bude prebiehať samotná sanácia, respektíve rekonštrukcia mostu. Ďalej, dnes už môžem otvorene priamo povedať, že naša obec bola úspešná v projekte, do ktorého sme sa zapojili v roku 2019 pre výstavbu a rekonštrukciu pozemných komunikácií v obci Moravská Lehota. Čiže jedná sa o rekonštrukciu cestnej komunikácie alebo miestnej komunikácie od mostu, v podstate, ktorý poznáme ako most cez Lehotský potok smerom do Rómskej, až do Rómskej osady, kde by mal byť vybudovaný nový asfaltový koberec. Pri školských zariadeniach by mali byť vytvorené, alebo teda urobené asfaltová plocha, čiže parkovacie miesta. Takisto chodník medzi školským zariadením a romskou osadou. Keby sa náhodou niekto pýtal, že prečo takéto dielo neriešime v obci, tak odpoviem asi tak, že táto výzva bola smerovaná vyložené na marginalizované romskú komunitu a že samozrejme s budovaním chodníkov počítame v rámci obce. Verím, že sa nám konkrétnejšie kroky podarí tomu urobiť už v jeseň tohto kalendárneho roka a v budúci rok možno aj dospieme k nejakej realizácii, pretože na prvších zastupiteľstvách som určite informoval o tom, že máme spracovanú projektovú dokumentáciu, že to je prvý vážny krok. Samozrejme, tam ešte spústu ďalších krokov, ktoré musíme splniť, a to splníme, tak verím, že sa nám podarí aj do tejto aktivity, respektíve do tejto akcie a tieto podniky aspoň časť, teda by sme obci realizovali. Ale ešte raz dôrazňujem, tento projekt, respektíve táto výzva bola vyložené orientovaná, smerovaná na výstavbu či rekonstrukciu komunikácií zariadenia romskej komunity. Ďalej, na poslednom rokovaní obecného zastupiteľstva sme bohužiaľ znovu museli pristúpiť k nepopulárnemu opatreniu, teda navýšenie poplatkov za komunálny odpad. Samozrejme, že diskutujeme o tomto probléme, ktorý nás trápi, pretože tá produkcia komunálneho odpadu naozaj je značná a neúnosná, hlavne v romskej osade, kde je to ťažko riešiteľný problém. Do dnešného dňa, čo sa nám podarilo urobiť, prebieha takmer každodenné triedenie
komunálneho odpadu z veľkoobjemových kontajnerov. To znamená, že pracne, ručne sa triedí odpad, respektíve sa separujú plasty a sklo. A musím vám povedať, že je to obrovský krok vpred, pretože títo zamestnanci vyseparujú ale množstva plastov a takisto skla. Takže to je taký prvý krok. V ďalších krokoch budem informovať, ak sa nám podarí zrealizovať to, o čom sme diskutovali aj neformálne. Ale bohužiaľ, zase poviem, takže lebo pandémia a nemôžeme pristúpiť k tomu, čo sme mienili robiť ako ďalšie kroky. Ďalej máme problém s kúvanými psíkmi v obci. Drvivá väčšina, by som povedal, že takmer všetky kúvané psi pochádzajú z romskej osady. Samozrejme, že je s tým problém. Majitelia neexistujúci. Je to jeden začarovaný kruh. V minulosti sme robili odkyt psov. Týchto psov teda bolo to naozaj finančne veľmi náročné a toto si obec dlhodobo nemôže dovoliť. Posledné dni nám v tomto pomohlo občianske združenie Tulačík z Brezna, ktoré realizujú týchto psíkov. Dnes vám ale neviem povedať, čo sa podarilo, v akých počtoch sa podarilo ten odkyt do dokonosti boli v piatok, ale ani sa potom nezastavili na mestskom úrade. Ja som ich kontaktoval, mám prísľub, že oni teda budú kontaktovať mňa a že aj naďalej by boli takýmto spôsobom nápomocní. Ale aj ja osobne som zistil, a samozrejme aj naši terénni sociálni pracovníci ma informovali, že vidieť citeľnú zmenu počte tých túlavých psov v tom pozitívnom podnímaní tých psíkov a ramene. To znamená, že to občianske združenie nám naozaj týmto problémom pomohlo. Okrem toho som sa obrátil mailom a s prosbou o pomoc na slobodu zvierat. Do dnešného dňa som odpoveď z tejto inštitúcie nedostal. Zároveň som sa mailom takisto obrátil na úrad spolumocnenca pre rómske menšiny, rómsku komunitu. Na pána Kováča, ten mi behom pár minút odpísal a asi v takom duchu, že samozrejme, že na každodennom, teda na dennom poriadku riešia problémy s covidom a podobne, že ako náhle sa situácia nejakým spôsobom zlepší, čo sa týka covidu, takže bude sa toto riešiť, že budú nám nápomocní aj z perspektívy hľadiska vyriešiť tohto problému. Takže urobil som aj na tento krok, ktoré mám adekvátne zdokumentované. Ďalej, 27. januára bol dokončený audit. V podstate bol ten audit urobený za posledný, tretí, štvrtý rok kalendárneho roku 2020. Bude vydaná auditorská správa, ale dnes môžem povedať, že naozaj ten audit bol urobený zodpovedne a precízne a myslím, že výsledky toho auditu, ak bude mať tú správu, pozitívne prekvapia nás všetkých, že tie veci, ktoré poviem tomu veľmi citlivo, ktoré boli v neporiadku, že sú, by som povedal, v absolútnom poriadku a v dobrom stave, čo sa týka ekonomického úseku a ďalších vecí, majetku obce a tak ďalej. Ďalej, v súvislosti s tou školskou kuchyňou, vlastne to sme už spomenuli, to stravovanie dôchodcov. Bohužiaľ sme museli pozastaviť aj takéto aktivity. Mňa to osobne veľmi mrzí, pretože tá strava naozaj pomohla tým ľuďom, ktorí sú odkázaní na nejakú tú pomoc, respektíve nemuseli si variť, tá strava sa im doniesla. Bohužiaľ, zase poviem, že situácia v súvislosti s covidom nás donútila až k takémuto riešeniu.
Takže a ta aktivita může vás ubezpečit, že nevyšla len zo strany obce, ale zo strany dodávateľa tejto služby. Pretože naposledy sa to riešilo tak formou donášky a argumentácia zo strany dodávateľa bola taká, že ten zamestnanec, ktorý riešil ten katering, tú donášku, tak okrem iného si ho objednávali, alebo teda stravu si objednávali v blízkom či ďalenom okolí aj ľudia, ktorí boli v karanténe alebo nedaj Bože, boli pozitívni. Takže bolo to obrovské riziko voči nám všetkým. To znamená aj voči zamestnancom obecného úradu, pretože nám donášali tú stravu a zvlášť smerom k týmto dôchodcom. Takže bohužiaľ museli pristúpiť k takému kroku, že sa pozastavilo dánska tejto správy. Keby sa to podarilo oživiť zajtra, bol by som to vedel, ale neviem, kedy tá situácia bude lepšia. V súvislosti s tým testovaním tam som zabudol ešte spomenúť a poďakovať touto cestou tomu odberovému týmu, ktorý naozaj veľmi ochotne ústretovo zabezpečuje to testovanie v našej obci, osobitne samozrejme pani doktorke Slížovej, ale aj ostatným členom tohto odberového týmu. Takisto ďakujem aj našim koordinátorom, ktorí vypomáhajú a do istej miery súplujú aj políciu, pretože nie vždy nám na to odberové miesto polícia pošle príslušníka policajného zboru, pretože aj oni bojujú s kapacitami, respektíve s personálom, takže títo koordinátori pomáhajú, takisto pomáha aj pán Hunár, to znamená koordinátor osvetlých zdravia, ktorý je priamo z našej osady, takže tak to zabezpečuje. Takže to je tým vykonaným akciám. Teraz snáď plánovaným ešte pár slov. Plánov máme poď veľa. Ak nám tá situácia dovolí, tak naozaj s plnou verbou sa pustíme do tých vecí, ktoré sme si predsavzali ešte v roku 2018. Ak nám nedovolí tá situácia, samozrejme, ja vás ubezpečujem, že sa budeme snažiť a my sa budeme robiť, budeme snažiť spolu robiť všetko preto, aby sme dotiahli tie veci, ktoré sme si na ten rok predsavzali a teda, ak nám to COVID dovolí, tak to tie veci splníme. To znamená, že čaká nás teda rekonštrukcia toho mosta, čaká nás rekonštrukcia, respektive istomáčne rekonštrukcia tej cesty do domskej osady. Samozrejme, chcem vás vyzvať na stretnutie, ktoré by sme mali urobiť, orientované na obriadku požiarnej zbrojnice, pretože do konca roka 2021 by sme mali použiť dotáciu, ktorú máme schválenú na tento účel, finančné zdroje sú na účte, takže tam vás hovorím výzvem niektorý deň, aby sme išli urobiť obliadku aj s príslušníky dobrovoľnohasičského zboru a aby sme naozaj sa dohodli na zmysluplnej a efektívnej rekonštrukcii týchto priestorov. Aby sme zbytočne nevrátili peniaze do čoho netreba. Ďalej, v priebehu tohto týždňa bude zabezpečené pre občanov dodanie respirátorov prostredníctvom poštových novinových schránok. To znamená, že nielen dôchodcovia, ale každý občan dostane respirátor. Tu zase musím povedať, že v rámci toho testovania dochádza k refundácii nákladov zo strany štátu a dnes vám môžem povedať, že teraz v sobotu bolo skôr 6. testovanie. My už máme refundované náklady za 3 testovania. Takže tu musím povedať otvorene, že vnímam to tak, že ten štát sa stará, to čo bolo sľúbené, tak zatiaľ je plnené. Takže aj z týchto finančných zdrojov tieto veci
zabezpečíme a pomôžeme takto ľuďom, aby sme chránili život a zdravie. Robíme to nie po prvý krát, robili sme to aj minulý kalendárny rok, už nie, takže by sme to už robili aj minulosť. Ale pomoc v podobe rúšok respirátorov. Ďalej, čo nás čaká. Úprava čistenie verejného priestranstva v pozitívnom období. Samozrejme, tiež sa to budeme snažiť robiť tak, aby obec a verejné priestranstva boli čisté, boli upratané, ale môžeme robiť do takej miery, do akej nám to dovolí personál, respektive úrad práce. Asi nepoviem nič, tajne keď poviem, že aj tieto práce, respektive tento personál, je do istej miery pozastavený kvôli COVID-u. To znamená, že naozaj máme pár ľudí, ktorých môžeme využiť na tieto práce, takže aj touto cestou žiadam občanov aj trošku o toleranciu a možno, že aj žiadam o to, aby tí ľudia možno si tú cestu pozametali tentokrát aj sami, prípadne vyhrávali tú priekopu a podobne, pretože hovorím, s tým množstvom ľudí, ktoré momentálne máme k dispozícii, veľa toho nebudeme vedieť stihnúť. Ja verím, zase opakujem, že tá situácia sa zlepší, keď príde posenie a tak ďalej, že budeme mať viac ľudí a že tie veci budeme vedieť zabezpečovať jednak cintory, jednak školské zariadenia, jednak tie priedomia a tak ďalej a tak ďalej. Ako tej roboty je naozaj dosť. Ďalej, budeme sa snažiť dočistiť prístupový chodník a vybudovať prístrešok na tom oddychovom mieste pod dielikom. Ak sa nám to podarí urobiť, ja neviem, napríklad do mesiaca apríl či máj, tak by to bolo fajn. Zase v rámci tých možností, ktoré máme, ale tak, aby toto miesto slúžilo v tom letnom období obyvateľov našej obce, možno nielen obyvateľov našej obce, aj iných, aby tam ľudia, keď znovu opakujem, keď tam tá situácia s COVID-om dovolí, opatrenia dovolí, aby tam mohli prísť oddychnúť si a aby to skrátka slúžilo ľudí, čiže sa to dobre dostalo. Ďalej, v každom prípade musíme v najbližších týždňoch doriešiť nakladanie biologicky rozložiteľným komunálnym odpadom. Množstvo čestných prehlásení, ktoré išli občanom, sa nám nevrátilo. To znamená, že mnoho ľudí to do istej miery bolo to tak, ako to vnímam a cítim, odignorovalo. Dôvod je menej jasný. Samozrejme, nikoho nemôžeme presviečať, nikoho nemôžeme naliehať, ale tento postoj ľudí musíme rešpektovať. Samozrejme, že treba si uvedomiť tú skutočnosť, že keď budeme tento problém nútený riešiť inou a nákladnou cestou, teda nákladnejšou cestou, ako by bola táto, tak znovu a znovu sa to môže premietnúť len do peňaženie nás všetkých občanov. Takže, a zase to bude nepopulárne riešenie, ale bohužiaľ, my sme si hovorili o tých poplatkoch, že aj ten trantér jednoducho nám stále vyvoluje vyššie poplatky, tá produkcia toho odpadu je naozaj enormná a je to skrátka problém. Samozrejme, toto riešenie triedenia biologického využiteľného komunálneho odpadu sa budeme snažiť zabezpečiť tak, aby to bolo čo najmenej nasázané. Posledná vec, znovu a znovu zopakujem aj napriek tomu, že máme tu tvrdé opatrenia COVID-u, jednoducho pracovať musíme a život musí ísť ďalej. Chcem, aby činnosť komisí, ktoré máme zriadené pri obci, teraz poviem, vynímajúc komisiu pre kultúru či šport, tie akcie naozaj neprebiehajú, ale tie ostatné dve komisie, aby sa zišli, aby riešili
tie problémy, ktoré každodenný život prináša, jednak nie najideálnejšie medziľudské vzťahy, máme aj susedské rôzne spory a problémy, ktoré prináša každodenný život. Potom máme aj ďalšie veci, ktoré mám jasne a presne zmapované, takže chcem vyzvať tieto komisie, aby sme sa stretli na tie veci, ktoré si rozoberieme, aby sa riešili. Takže to je plánovaný akcia, respektíve aktivita. Ak vás, pani poslankyňa a pani poslanci, niečo napadlo, ktoré môžete doplniť, ak nie, na potom ešte v časti diskusie môžeme veci prevedovať. Takže máte niečo k tomuto bodu, informácie? Ak nie, samozrejme, túto hlasovať nebudeme, pri tomto bode zoberieme to hlasovať na vedomie. Čiže ak nič nemáme, presuneme sa na bod 9, bodom 9 je diskusia. Nech sa páči, priestor na otázku. Napríklad vracanie tých vyjadrení občanov. My máme nejaké zmapované, že koľko bolo poslaných, koľko sa vrátilo a koľko sa nevrátilo? Máme všetky návratky. Ja by som navrhol ešte tým, čo neposlali, ešte raz ich poslať. Možno to stratili, možno zabudli, možno neviem čo. Áno. Či to má význam, alebo sa pobávam o tom, či by to nemalo význam, im ešte raz poslať. Áno, ja som za, samozrejme asi s takýmto dovedkom, že zase aby nebolo to vnímané, že robíme nátlak na niekoho. Tak ti príde upozornenie domov, hej, že upozorňoval, že ste nezaplatili faktúru a pokiaľ ste to už zaplatili, tak to berte za bezpredmetné. A v takejto nejakej forme to. No viete, mne naozaj ani neprináleží komentovať zákon, ktorý ušiel do platnosti od 1.1.2021, ale na podmienky obce je to naozaj trošku priťahnutý zavlasy zákon, pretože každý v rámci toho pozemku na tom pozemku má odrobené, buď má kompostový svoj originál, alebo má nejaké miesto, kde naozaj nejakým spôsobom znehodnocuje ten biologicky rozhodnutelný odpad. Takže naozaj len trošku ústretovosti zo strany tých občanov som chcel, no ak je to vnímané, že niekto urobí radosť, alebo naopak napriek starostovi, respektíve poslancov, tak je to vnímané zle. Hej. Naozaj tu na videu spoločnú a dobrú vec, takže ja sa trošku divím, že niektorí občania sa k tomu postavili tak, ako sa postavili. Tak len potom tí občania, ktorí nevrátili, by sa mali preukázať, ako triedia ten odkaz? No, na to, že oni obec netriedia ten odkaz. Obec nás zabezpečí, to znamená, že v tomto je obec povinná. Prišlo, ja rozmýšľam, že ja som nedostala. Ale určite toto je cesta, že ešte raz si musíte. Už si aj podpísala, podľa mňa, poslala aj za Buži. Hej. Už som sa nepamätal si. To už dávno bolo, 3 mesiace možno, ešte v starom roku. Takže dostalo čestné prehlásenie. Hej, no, znamená to. Keď si súhlasil, tak si jednoducho to podpísala. Dobre, podpísala, dojde to, dobre. Určite časť tých ľudí, čo neposlali na to, zabudli alebo stratili, alebo neviem čo, aj to, o tom som presvedčený. Bolo tam aj napísané, teraz neviem, bolo tam napísané, že obec bude musieť kúpiť na tom papieru. Obec je povinná zabezpečiť. A na tom časom prehlásení nie, tak nebolo opazované. Určite, že cesty budeme hľadať, ešte raz opakujem, budeme hľadať čo najschodnejšie, čo najhlasnejšie, aby obec, ešte raz opakujem, budú zbytočne finančne nezaťažilo. Ja možno zajtra, možno pozajtra budem mať stretnutie s pánom Profantom, ktorý nám zastrešuje, my sa zvúli oblasti lokného prostredia a túto problematiku práce. Hej, takže budeme hľadať pôsobí riešenia, ale toto bola cesta, ktorú sme vzájomne s pánom inžinierom Profantom konzultovali a my si povedali, že skúsime ísť takto. Na to, no bohužiaľ, to je zatiaľ sa nám to nepodarilo 100% zrealizovať.
Ja by som na margo toho, čo pán Herik povedal, že daktorí občania to možno aj stratili, tak taký podnet od obyvateľov, že či by nebolo zverejniť ten plán odpadu na verejnej stránke, na obecnej stránke, tak, na obecnej stránke, lebo že podaktori občania to aj stratili už tie papieriky, čo prišiel ten plán v papierovej podobe, takže či by nebolo dobre na obecnú stránku to zavesiť, toto, lebo si myslím, že teraz väčšina občanov má ten internet v obci, že áno, tak by máme tam informáciu na obecnej stránke záložku likvidácia odpadu, to znamená, že dávam verejný prísľub, že v najbližších dňoch tento harmonogram zberu na rok 2021 bude zverejnený, respektive kalendár zberu. Čiže v elektronickej podobe bude tejto časti, na obecnej stránke v časti likvidácia odpadu. Dobre, ďakujem. A ešte by som mala takú jednu trošku nepríjemnejšiu vec. Chcela by som sa obrátiť na poriadkovú komisiu s prosbou, či by sa nevedeli pozrieť na taký podnet občanov, ktorý som dostala. Dostala som aj telefonát, aj ma zastavujú občania, že pán Švrlanský umýva auta na ceste, na cintorínskej ceste, že tam robí neporiadok, vytvárajú sa tam bariny, samozrejme, blato, a že vraj nákladné auto tam umýva teraz najnovší, takže aj štrkuje tam z toho nákladného auta zmité, že je to proste, no, vadí to občanom jednoducho. A ďalšia vec, že dosť sa ničí ten vchod na parkovisko pri cintoríne, tým jeho nákladným autom. Že ten prepust, čo tam máme, ten mostík, parkovský túruru, že neviem, či to vydrží ešte dva, tri prejazdy jeho auta. Tam. Takže by som poprosila, či by sa na to nepozrela poriadková komisia. Dobre. Hovorím, je to podnet občanov. Áno, dobre, správny podnet, beriem na vedomie. Preto som aj vlastne v tej časti informácie starostu obce hovoril o činnosti tých komisií. Ja si myslím, že v najbližších dňoch sa podarí tie komisie dať dohromady a že by sa tá komisia aj na tento problém pozrela. Máme tu viacero vecí. Bola požiadavka napríklad na výruh drevín pri moste tu na cez Muránku. Tam máme borovice, ktoré nejakým spôsobom údajne, respektive výchorejný systém, má narúšať ten operný múr, ktorý možno hypoteticky by sa časom vyvalil po toku a tak ďalej, čiže zo strany občana pána Simona bola takáto požiadavka, čiže aj týmto smerom by som chcel, aby komisia išla, aby zhodnotila, že či naozaj ten stav je tak vážny. Ďalej je ten retarder, ktorý dlhodobejšie riešime, ktorý je umiestnený priamo na tomto predmetnom moste, že či naozaj môže narúšať statiku, tak áno, tak samozrejme pôjdeme do realizácie, ktorý je premiestnenie na tomto retardera. Keď sme už teda otvorili túto otázku, tak preto sa hovorím konkrétne o veciach, ktoré mám zmapované a nezabudol som na tieto apely občanov. Ďalšia vec, riešili sme problém na hlinisku. V tej časti, kde nám splavuje hornicu do časti hliniska a tam sa uchával ten kanál. Takže toto je ďalšia vec. A čo sa týka pani poslankyňa, tejto záležitosti, k tomu vám poviem, aké kroky som už urobil. Samozrejme, že som zmapoval túto situáciu, vysvetlím to nasledovne. Pozemok, ktorý je v nájme, ktoré máme prenajme od Železníc Slovenskej republiky, susedí s pozemkom, ktorého je majiteľom alebo spolumajiteľom, pán Švrlanský. Čiže to, parkovisko susedí s jeho pozemkom. Samozrejme, že boli tam poskladané nejaké panely a nejaký materiál, takže
sme tak zájomne uvisli, že formálne riešili v minulosti, že ja som urobil nasledovný krok, oslovil som pána Kydlíka, urobil zameranie tohto pozemku a zistili sme, kde je vlastne hranica. Pozemku medzi tým pozemkom železníc, ktorý prenajímame, a jeho pozemkom. Čiže tú hranicu my dnes máme zadefinovanú, vieme, kde je tá hranica. No bohužiaľ, sme zistili, že tá hranica je v podstate v značnej časti toho priepustu, respektíve toho mostíka. Okay. Takže naozaj je potrebné tam ísť a s majiteľom toho pozemku sa dohodnúť a vyriešiť to v spokojnosti obi dvoch strán. Buď, aby sa ten priepust, respektíve ten mostík nejakým spôsobom posunul a dobudoval smerom vpravo, aby sme mohli vchádzať na tú parcelu, ktorá je prenajímaná železnicami, alebo proste, aby došlo k nejakej dohode, hej? Lebo tam ten problém je. Cesta je taká, že nejakým spôsobom provizorným tú parcelu železnic obrániť, čiže urobiť oplotený. Ale zase by sme vrážali investície, alebo teda finančné zdroje do parcely, ktorá nie je vo vlastníctve obce. A čo mám informácie, samozrejme, že môžeme to zistiť, aktuálny stav alebo aktuálny postoj železníc v minulosti, myslím, že bol záujem o odkúpenie, respektíve z strany, teda zo strany obce bol záujem o odkúpenie, zo strany železníc nebol záujem o predaj, respektíve nemali záujem o predaj. Okay? Takže preto je to nájme. Obec každoročne platí za nájme tejto parcely. Takže situácia je taká. Naozaj aj koordinátori mi popisovali, že je tam tento problém, že toto ťažko tonážne vozidlo do istej miery poškodzuje tento vjazd na to parkovisko. Môže tam dojsť poškodenie tých obrubníkov na tej obecnej komunikácii a tak ďalej a tak ďalej. Takže áno, beriem na vedomie a verím, že v najbližších dňoch sa tieto veci budú riešiť. Nech sa páči ďalej. Ak nikto nemá viac do diskusie, môžeme sa posunúť na bod číslo 10, návrh na prijatie uznesenia. Požiadal by som návrhu komisiu o návrh na prijatie uznesenia. Návrh na uznesenie k bodu 2, schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva podľa jednotlivých bodov. K bodu 4, schválenie návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje za členom návrhovej komisie pani poslankyňu Želmíru Štefankovú a pána poslanca Jaromíra Kaspera. K bodu 5, kontrola prijatých uznesení. Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke berie na vedomie plnenie uznesení obecného zastupiteľstva zo dňa 10.12.2020. K bodu 6. Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje žiadosť o umiestnenie a zhotovenie súčasti verejnej elektronickej komunikačnej siete firmou Telekom. K bodu 7. Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje žiadosť Kataríny Koniarovej Gold Catering o odpustenie paušálnych platieb za prevádzku školskej kuchyne za obdobie január až február 2021. K bodu 8. Informácie starostu obce. Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke berie na vedomie informácie starostu obce týkajúce sa vykonaných a plánovaných akcií v obci. K bodu 10. Návrh na prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje návrh uznesení zo 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ďakujem návrhovej komisii, ďakujem pani poslankyni za návrh na prijatie uznesenia. Chce sa ešte niekto vyjadriť? Ak nie, dávam hlasovať.
ktoré zapláčali jednotlivým programom, jednotlivým pardon, bodom rokovania obecného zastupiteľstva boli prijaté takto navrhnuté a takto prečítané uznesenia. Ďakujem jednomyselne schválený aj tento bod. Takže už máme pred sebou len bod 11, to je bol záver. Ďakujem všetkým za účasť na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva.